5 kg, 105 kg a plus 105 kg. Prvý majstrovstiev Slovenskej republiky, druhý národný majstrovstiev Slovenskej republiky vo vzpieraní. Thank you.
Italia a nazistów. Merci! Merci! Pokudolosti ho úspešný. Započítam do súčasná kvázi 115 kg na čin. Pokus Kubika úspešný, nakladčí upraničku, hodnú na to stáva 115 kg. Nastupuje nám Peter Oravec, Košík, pripraví sa Kubík. Pokus Oral za úspešný. Nakladáme vyššie hodnosti na... Pokus Kubika úspešný, krivú a pokus za výkala. Pokus hrávca 3-2 párty, na kvalite vyššie možnosti dám 125 kg. Thank you.
Petra Vrávča bol úspešný, zatočila do súkrenú súdobne 5 kg na chváči 135 kg. Don Kubina, po ňom pokusa Mikal, tak ja som Don Kubina. Poď zaber. Na 164 kg pre Tomáša Matikeviča.
Ježiša, Jan Čas, Remadia Kováča, o druhý pokus. A už sa dívame na priamy súboj o majstra Slovenska.